Tak ťa vítam pri ďalšom matematickom videu na tému, ako navrhnúť opakujúcu sa vzorku na nejaký kus oblečenia. Či už nejaké slipy, dielko, tričko. V zásade je to jedno. Určite to poznáš, máš nejaký kus oblečenia a na ňom je nejaká vzorka, ktorá sa opakuje. Ja neviem, napríklad kotva. A povedzme, opakuje sa s nejakou záhadnou pravidelnosťou. Ono kedysi sa toto navrhovalo ručne, ale dneska na to v zásade máme software, ktorý to dokáže nahradiť, toto ručné navrhovanie. A síce, keď si všimneš, tak rozostupy medzi jednotlivými obrázkami sú vždy rovnaké, smerom po horizontálnej osi, rovnako aj po vertikálnej osi. Hej? Čiže máme nejaké hodnoty, ktoré sa opakujú pravidelne. A na to slúži matematika, aby dokázala toto nejakým spôsobom uľahčiť. To znamená, nejakému návrhárovi stačí vymyslieť obrázok kotvy, ktorý bude opakovať. Kedysi, keď sa to robilo ručne, tak dizajner musel urobiť takú časť obrázku, napríklad takto. Takúto, ktorá sa potom zopakovala. V tej tlači sa jednoducho začala opakovať vedľa seba a nad seba. Dneska na to stačí software, ktorý vlastne toto opakovanie nejakým spôsobom upraví. A v tomto videu si ukážeme, ako napríklad navrhnúť v horizontálnom opakovaní sa veľmi jednoduchú vzorku, napríklad takúto, že budeme mať takú, povedzme, slzu alebo vajíčko, ktoré sa bude opakovať horizontálne, neustále takýmto spôsobom. To bude nejaký kus oblečenia. No, dobre. Na to, aby sme to dokázali spracovať, potrebujeme funkciu sinus. My sme si hovorili o funkcii kosinus. Hovorili sme si o funkcii sinus. A hovorili sme si o nejakých hodnotách funkcie sinus. Takže tieto veci teraz využijeme. Dobre, takže ideme ďalej. Ukážeme si, ako funkcia sinus funguje pri návrhu vzoru. Je to vďaka tomu, že funkcia sinus má nejakú periódu. Nejakú periódu, s ktorou sa opakuje. To sme si už vraveli. Takže poďme si narysovať číselnú os, ktorá bude základom pre náš návrh. Samozrejme, tento návrh ty budeš robiť na počítači. Nebudeš ho realizovať ručne, možno, že áno, nejaké retro štúdio alebo dačo podobného štýlu. Ale v zásade toto sa bude odohrávať na počítači. Lebo počítač je rýchlejší a veľa rýchlejšie dokáže zrealizovať nejaké výpočty. Takže nie je dôvod nepoužívať počítač. No, to bude 2π, to bude perióda sinus. V polovici bude π, to budú ďalšie polovice. Ďalšie polovice. Čiže tu je π.
people, 3 people. Dôvod, prečo to robíme aj ručne, je ten, že za tým musíš vidieť tú podstatu, čo sa vlastne v tom návrhu odohráva, a ty keď potom chytíš do ruky nejaký software, tak pre teba to bude úplne lážo plážo. Toto je 3 pi štvrť, 5 pi štvrť, 6, 7 pi štvrť. No dobre, v zásade nám asi stačia takéto hodnoty, nepotrebujeme tam teraz riešiť nejaké pi šestiny a pi tretiny. Takže ja si ešte na číselnú os x znázorním ekvivalentné, ale opačné hodnoty, aby to bolo vidno, ako vôbec budeme potrebovať. Ak nie, tak to nevadí. Čiže minus 2 pi, minus pi pol, nie, minus pi, pardon, minus pi pol, minus 3 pi pol, tu je minus pi štvrť, minus 3 pi štvrť, tu máme minus 5 pi štvrť, minus 7 pi štvrť. Dobre, na ypsilonovej osi znázorníme jednotky, čiže minus 1, 1. A teraz si ukážeme prvú vec, čo sa deje s funkciou sinus, keď ju nejakým spôsobom upravujeme. Takže načrtnime si pomyslené priamky, od ktorých sa funkcia sinus odráža, medzi ktorými kulminuje. Ono tie hodnoty, ona tá funkcia tie hodnoty aj dosahuje. Pokiaľ si nevidel moje predchádzajúce videá alebo nevidela, tak odporúčam si ich pozrieť. Hlavne tie, kde hovorím o funkciách sinus a kosinus, ako sa vyvodzujú z jednotkovej kružnice. No dobre, základnú funkciu sinus spravím čiernou. Takže v bode 0 má hodnotu 0. To isté v 2π. A teraz v hodnote pi má tiež hodnotu 0. V hodnote pi pol má hodnotu 1. V hodnote 3π pol má hodnotu minus 1. Minus 1. V hodnote minus pi pol má hodnotu taktiež minus 1. Alebo nadobúda hodnotu minus 1. A aká hodnota by bola ešte zaujímavá? Kde nadobúda jednu polovicu, to sú šestiny. To sú šestiny, to budeme možno neskôr potrebovať. Ale v zásade teraz nám toto stačí. Takže obťahnem teraz krivku podľa týchto bodov takýmto spôsobom. Možno to nenakreslím úplne presne, takže za to sa úplne ospravedlňujem. Keď si to skúsiš a budeš aj ty robiť krivky typu sinus a podobne, tak zistíš, že to nie je úplne presné, nedá sa to úplne presne spraviť. Ale ten princíp musí byť zachovaný. Dobre, takže to je sinus. Sinus je nepárna, prechádza nulou. A nepárna preto, pretože pre plusovú a minusovú hodnotu tej istej absolútnej hodnoty, to znamená rovnako vzdialené od počiatku súradnicového systému, má raz v pluse a raz v minuse. Ano, čiže je taká zrkadlená podľa stredu, že sa preklopí aj takto, aj takto. No a teraz poďme skúmať, čo sa stane s funkciou sinus, keď urobíme takú vec, že toto bude, táto čierna bude sinus x.
Čo sa stane, keď budeme mať funkciu sinus x plus pi? Napríklad. Ja budem robiť takú predikciu pomocou tabulky na začiatku. Keď x bude nejaké, koľko bude to sinus? Hej, tá hodnota sinus. Čiže keď bude x nulové, tak to bude vlastne sinus 0 plus pi. A to je vlastne sinus pi. A to je vlastne hodnota 0. Čiže keď x bude nulové, tak ten sinus x plus pi bude nulový. Čiže to bude táto hodnota, tento bod, 0. Dobre, preskúmajme ešte hodnotu pi pol. Keď x bude pi pol, tak to bude sinus pi pol plus pi. A to je vlastne sinus, keď upravíme tú zátvorku, 3 pi pol. A pôvodný sinus 3 pi pol, alebo sinus 3 pi pol je hodnota minus 1. Je, čiže v pi pol to bude hodnota minus 1. To bude tu. No a my vieme, že funkcia sinus má periodu 2 pi. To znamená, táto nula sa zopakuje o 2 pi, áno, o 2 pi. Čiže to bude tento bod. Aj tento bod sa zopakuje o 2 pi, ale to nie je tu. To je o takú vzdialenosť, ktorú keď si vezmeme do kružidla, toto 2 pi, tak vlastne sa zopakuje tu, na tomto mieste. A je zrejme, že keď budeme robiť tú funkciu sinus, tak musíme spojiť tieto dva body. To znamená, sinus, alebo keď na x nadobudne hodnotu pi, bude to asi 0. Tak to vyskúšajme. Som trošku prehnal to pi. Čiže to bude sinus pi plus pi, to sa rovná sinus 2 pi a sinus 2 pi sa rovná 0. Čiže to bude tu. A znovu, keď zoberieme to 2 pi do kružidla, tak zistíme, že ten sinus modrý bude nulový zase do zápornej polosy x tu. Dobre, a čo napríklad 3 pi pol? Keby si dosadil za x 3 pi pol, zistíš, že je to 1. Že je to 1, to je tu. A teda tá funkcia sinus modrá bude vyzerať nasledovne. To pi, ktoré je v zátvorke tej modrej funkcie, sinus x plus pi, hovorí to, že tento bod, povedzme, funkcie sinus x pôvodnej, sa o pi posunie doľava. O pi doľava. Keby tu bolo minusko miesto toho pluska, tak sa to posúva doprava. Čiže tá pôvodná funkcia, tým, že v zátvorke nejaká hodnota pri tom x-ku, to znamená, tá hodnota na x-ovej osi sa nejakým spôsobom posúva o to pi, v tomto prípade to bude doľava, pretože jednak to vyplýva z tabulky a jednak sa to časom naučíš, tak vlastne bude vyzerať takto. Bude akoby oproti posunutá. A keď si uvedomíš a keď si všimneš pôvodnú tabulku a túto novú tabulku, tak táto sinus x plus pi funkcia je vlastne minus sinus x.
je hodnota sinus x, ale s opačným znamienkom. Jednotka bude minus jednotka. Jednotka bude minus jednotka. Minus jednotka bude jednotka. V pi štvrť znova to isté. Hej, v pi štvrť, keď sa pozrieš do tabulky, odmocnia z dvoch lomeno dvomi, minus odmocnia z dvoch lomeno dvomi. Čiže bude to opačná hodnota. A ešte sa pozrime na nejakú inú, čo sa stane s funkciou sinus, keď ju zase nejakým iným spôsobom upravíme. Ja neviem, zoberiem si napríklad nejakú ružovú a urobíme funkciu sinus, nie, 2 krát sinus x a urobíme tabulku. Urobíme tabulku zase hodnoty x a hodnoty sinus v tom bode x. A znova preto isté, 0 a bude 2 krát sinus 0, čiže to 2 krát sinus 0 je 0. Čiže to je hodnota 0. Čiže znova bude nadobúdať hodnotu 0 v tomto bode, v tejto chvíli. V hodnote pi pol, alebo v x, keď nadobúda hodnotu pi pol, tak to bude 2 krát sinus pi pol. To je 2 krát sinus pi pol je 1, čiže to je 2. Čiže musíme si zobrať vyššiu hodnotu na osi y. Čiže tu je 2 a tu je minus 2. Urobíme pomyselnú priamku. V hodnote 2. Čiže nejaká konštantná funkcia. Ktorá je stále dvojkou. Trochu som ju nakreslil krivo v tomto prípade, ale verím, že ti to nebude robiť taký problém. Čiže sinus pi pol bude dvojka. Bude dvojka. V hodnote pi 2x sinus pi je 2x 0, to je 0. Čiže zase tu bude 0. A sinus 3 pi pol, keď sa dosadíš do tej funkcie, bude minus 2 zase. Pi pol bude 0. Čiže tá funkcia, alebo graf tej funkcie, bude vyzerať následovne. Pôjde nie po jednotku a minus jednotku, ale pôjde po dvojku. A to isté sa bude diať smerom do zápornej časti. Keď si všimneš, tak tá dvojka pred sinusom, pred tou funkciou sinus, násobila celú hodnotu tej funkcie. Čiže ak pôvodná bola 1, nová bude 2. Lebo je pred tou funkciou a vlastne akoby násobí tú hodnotu, ktorá sa zobrazuje na os y. To znamená, keby tam bola 3, tak je to 3. Keby tam bola 0,5, tak ju zmenší na 0,5. Sem, čiže to budú také menšie vlny. Čiže máme posun po osi x, máme zväčšovanie po osi y a ešte nám ostáva jedna vec a síce posun po osi, alebo možno že dve veci, posun po osi y a zhustenie tých vln. Dobre, zelenou znázorníme napríklad funkciu, ktorá bude zhusťovať vlny, čiže sinus 2x x, keď spravíme, tak si urobíme tabulku. Urobíme tabulku, ktorou to budeme skúmať. Hodnotu x a jej hodnotu sinus. Čiže znovu, v nule. Sinus 2x 0 je sinus 0 a sinus 0 je 0. Takže. Takže znovu máme v ruke tento bod 0, 0. Pi pol. Čo sa stane s pi pol? Sinus 2x pi pol
dvojky sa vyrušia, to bude sinus pi. Sinus pi je znova 0. Čiže tu sinus pi, sinus 2 krát pi, sinus 2 pi je vlastne 0. Čiže trafili sme zatiaľ samé nuly. No tak poďme ešte preskúmať, povedzme, keď vieme, že sú toto nuly, tak asi to bude nejakým spôsobom práve ten bod z pôvodnej funkcie sinus, že bude nulový. To znamená, aj tie vrcholy sa posunú na nejaké iné hodnoty. Skúsme pi štvrť. Pi štvrť, čiže sinus 2 krát pi štvrť. Dvojka so štvorkou sa škrtne, to bude sinus pi pol. Sinus pi pol 1. Čiže v pi štvrť budeme mať hodnotu 1. Tým pádom asi v 3 pi štvrť bude minus 1. Naozaj by to tak bolo, keby si to dosadil. 5 pi štvrť 1. 3 pi pol bude zase 0. 7 pi štvrť 1. 2 pi zase bude 0. Čiže tá funkcia sinus, tá zelená, bude vyzerať následovne. Bude mať hustejšie vlny. Čiže to je sinus 2x. Táto ružová, keď k nej poznačíme, to je 2x sinus x. A tá modrá, sinus x plus pi. No. Čiže keď násobíme x nejakou veľkou hodnotou, väčšou ako 1, tak vlny sa zhusťujú. Keby to bolo menšie číslo ako 1, väčšie ako 0, to znamená napríklad 0,5, tak tie vlny sa roztiahnú. Hej? Všimni si, že tá dvojka znamená, že tá perióda sa zopakuje dvakrát v tom 2π, v tej jednotkovej kružnici ako keby. Hej? Čiže 1, 2, dve vlny. Keby to bolo 0,5, tak sa zopakuje len pol vlny. Čiže iba taký jeden vrchol. A ešte nám zostáva, a vybereme si na to farbu svetlozelenú, napríklad sinus x plus 1 alebo minus 1, to už je jedno. Proste pripočteme k celej funkcii sinus x plus 1. Preskúmajme to tabuľkou. X a tu bude hodnota sinus. Čiže znovu, x keď je 0, tak to bude sinus 0 plus 1. Sinus 0 je 0 a plus 1 je 1. Čiže to bude tu. Keď x bude pi pol, tak to bude sinus pi pol plus 1. Sinus pi pol je 1 plus 1 je 2. Čiže v pi pol bude 2. Keď to bude pi, tak to je sinus pi plus 1, to je 0 plus 1 je 1. Čiže tu. Sinus 3 pi pol by vyšlo v nule. Tu. Sinus 2 pi by vyšlo v jednotke. Sinus minus pi pol by vyšlo v nule. Lebo tam by bolo sinus minus pi pol. Pôvodný je minus 1 a plus 1 je 0. No a tá funkcia sinus x a to celé plus 1 bude nakoniec vyzerať následovne. Je dobré kresliť tieto grafy farebne, pretože potom sa nemôžeš tak ľahko pomýliť, ako keď je to všetko jednou farbou. Dobre, takže keď sme pripočítali k sínu nejakú hodnotu plus 1,
Tak všimni si, že celá tá funkcia sinus, tá čierna, išla hore o 1. To, čo bolo v jednotke, je v dvojke. To, čo bolo v nule, je v jednotke. To, čo bolo v minus jednotke, je v nule. Hej, čiže to sa posunulo o 1. A pozor, nie je to v zátvorke, tak ako pri modrej funkcii x plus pi. Keby to bolo v zátvorke, tak je to posun po osi x. Keď je to až za zátvorkou, to znamená sinus x plus 1, tak je to výpočet funkcie sinus x a až potom plus 1, to znamená k tej y hodnote, čiže to je posun po osi y. No dobre, takže máme čo? Posun po osi x, takzvaný x posun, to nazvime, o zväčšenie vlny, zväčšenie vlny. Potom máme zhustenie vlny. Zhustenie vlny. Bude ti v zime teplejšie. A potom máme y posun. A keď tieto 4 veci skombinuješ nejakým zvláštnym zaujímavým spôsobom, tak nakoniec môžeš získať výslednú funkciu, ktorá je zhustená, alebo rečia, je posunutá po x-ovej alebo y-ovej osi a povedzme, tá vlna je natiahnutá alebo zmenšená, zploštená a tak ďalej. Hej, čiže kombináciou týchto štyroch vecí môžeš dostať niečo takéto dvakrát sinus 2x plus povedzme pi pol napríklad minus 1. Hej, čiže teraz to vieš rozlíšiť. 2 krát sinus, kde je 2 krát? To je zväčšuje vlnu. 2x, 2x zhusťuje vlnu, plus pi pol posúva po osi x, minus 1 posúva po osi y. Čiže ty si vieš zanalizovať zrazu takúto vec a ten výsledný graf vieš jednoduchšie urobiť. Postupne ideš zvnútra. Koľko je sinus 2x? A kam ho posúva pi pol? A kam násobí tú hodnotu dvojka? A kam ju až posúva minus jednotka? A tam je ten výsledný bod. Dobre, a teraz, ako toto využiť pre návrh vzoru, ktorý sa má opakovať na nejaké látke, ktorý sme si kreslili už predtým. A síce, keď poznáš tieto princípy, ty vieš urobiť danú nejaký, ako by som povedal, analýzu, že vieš, že funkcia sinus vyzerá takto, keď už si začneš voľnou rukou vykresliť. A ty vieš, že ja neviem, zamestnávateľ ti povedal, že chce opakujúce sa slzičky na nejaké tielko. A ty vieš, že nejaká slza, ktorá vyzerá povedzme takto, podobne ako oko, to už je jedno, aký tvar si tam ty vymyslíš, to proste môže to byť aj srdiečko. Ty vieš, že sa to dá veľmi jednoducho popísať matematickými funkciami a síce tak, že ako keby to bude druhá vlna funkcie sinus, ktorá ale bude nejakým spôsobom posunutá. Všimni si, čo vzniká na ich prieniku, keď to tak nazvem. Hej. Niečo takéto. A to je presne tá vlna, ktorú ty chceš, aby sa opakovala na tej textílii. No. A vieš nasledovnú vec, že tie vlny sú oproti sebe. Hej. Čiže ten sinus, keď sa pozrieš do pôvodného grafu, kde boli oproti sebe? Pôvodný sinus a modrý sinus. A modrý sinus bol x plus pi. Hej. Čiže ty vieš, že musíš mať funkciu sinus x, to je táto funkcia, kde je väčšia, to znamená je nad tou novou, je väčšia alebo rovná. Hej. Čiže keď to zväčšíme, tak máme, toto je sinus x, a toto bude tá posunutá. Tento,
vrchol je presne oproti sebe. To znamená, ten posun je sinus x plus pi, čiže o pi posunuté. To znamená, ten spodný vrchol, ktorý je na ďalšej vlne, sa posúva sem. Ale chceme to posunúť, ten vrchol, teraz do tejto pozície. Hej. Čiže ho posunieme, povedzme, smerom nahor o 1 alebo o 1,5. Posuňme o 1. Čiže plus 1. Hej. Čiže v skutočnosti asi bude ležať tu, ale to nevadí, aby sme nemali peknú slzu. Hej. Ty už keď budeš chcieť užšiu slzu, tak upravíš, povedzme, plochosť vlny alebo posun tých vln a tak ďalej. Hej. Čiže tú funkciu dostaneme sem. Čiže táto opačná funkcia je sinus x plus pi a to celé plus 1. No. Takže máme takúto nerovnicu. A ty vieš, že tam, kde sinus x je väčší, to znamená, táto krivka je väčšia ako tá druhá krivka, tak tam, kde sa pretínajú tie jednotlivé hodnoty, to vlastne je ten výsledok, ktorý ten software nakreslí, a tým, že to je funkcia sinus, ktorá sa opakuje, tak ho pekne zopakuje tam, kde treba. Takže poďme toto skúsiť vyčísliť. Takže sinus x je väčší rovný a ty vieš, že tento sinus x plus pi pol je vlastne minus sinus x. To sme zistili z predchádzajúcej analýzy pomocou grafu. A tento minus sinus x ešte plus 1 tu je. Čiže keď ho pripočítaš k obom stranám sinus x, to znamená, tu bude 2 krát sinus x je väčší rovný ako 1. Podelíme celú nerovnicu dvojkou, to znamená, na ľavej strane ostane sinus x je väčší rovný ako 1 polovica. A to je vlastne v podstate výsledok, že keď si uvedomíš, kde tá čierna funkcia sinus x je jednou polovicou, trošku nižšie som to mal urobiť, je niekde tu, je niekde tu a tak ďalej. Čiže táto hodnota je pi šestín. A táto hodnota je 5 pi šestín. To som vyčítal z tabulky, ktorú sme vytvorili v predchádzajúcom videu o funkcii sinus. Takže toto sú hodnoty, vlastne, ktoré nás zaujímajú. Čiže v tomto prípade x bude patriť uzavretý interval pi šestín a plus perióda 2k pi a druhý bod bude 5 pi šestín a samozrejme tiež plus perióda 2k pi. A ako to bude vyzerať v grafe, keď ho načrtneme, tak to bude takto. Toto je funkcia, trošku som to prehnal, funkcia sinus x. Zoberieme si inú farbičku, vezme modrú. A tá opačná bude minus sinus x by šla takto, ale je posunutá vlastne do týchto bodov, do 0 a do 2, čiže bude kulminovať medzi týmito hranicami a os, okolo ktorej bude kulminovať, bude jednotka, čiže pôjde, musím si tie body takto tu urobiť, pôjde nejako takto. No, a teraz toto je funkcia sinus x plus pi plus 1.
Teraz funkcia sinus x, kde je väčšia ako tá posunutá? No to je na týchto bodoch. Na týchto bodoch, od tejto pi šestiny a od tejto 5 pi šestiny má väčšie hodnoty na osi y ako tá modrá. To znamená, je to tento interval. A ty vieš, že keď urobíš v podstate plochu medzi tými dvomi krivkami, tak dostaneš vzor slzy. Hej. A tú plochu medzi krivkami samozrejme zvýrazníš alebo znázorníš tou nerovnicou, že sinus x je tam väčší všade tu ako hodnota tej modrej funkcie. A tým, že tá perióda je 2π alebo 2kπ, tak ďalšia bude vlastne, toto je bod pi šestín plus 2π. To kačko bude jednotka. A zase tento bod bude 5π šestín plus 2π. Hej, keby si to upravil na spoločného menovateľa, tak získaš tú presnú hodnotu. To nie je také dôležité ako to, že je to vlastne interval, ktorý sa opakuje s periódou 2π. No, takže v konečnom dôsledku ti môže vzniknúť vzor, tej opakujúcej sa slzy, a ty keď si povieš, no dobre, tak ale poďme to využiť na nejaký iný vzor, a tu na vrchol tejto funkcie, na vrchol tej funkcie sinus dáš nakresliť, ja neviem, srdiečko, aj ten software dostane toto a povieš mu takú podmienku, že OK, tak ale kde je jednotka, tak na posun v súradniciach trošku vyššie hodnotu y a tam urob srdiečko. Tak to spraví, to zopakuje pekne, ako ide funkcia sinus. V zásade ty vieš akýkoľvek geometrický tvar, aj to srdce, urobiť pomocou nejakej matematickej funkcie, keď si to rozdelíš na viac častí. Hej, tak každá tá časť je popísaná nejakou matematickou funkciou. A tu, keď použiješ a zaplikuješ na to sinus, tak sa ti to začne opakovať pekne v nejakej perióde. Takže zobrazením výsadného nejakého grafu, čo sa týka tej prvotnej analýzy, toto video skončíme. Takže funkcie sinus, respektíve aj kosinus, má tieto isté vlastnosti. Vieš využiť na to, aby si navrhol alebo dokázala navrhovať nejaké opakujúce sa vzory pri návrhu aj oblečenia alebo akomkoľvek inom opakujúcom sa princípe. Takže verím, že ti to pomohlo. Verím, že sa k tomu vrátiš. Ak sa ti to video páčilo, daj mu like, daj odber kanála Mabák, šír to ďalej medzi priateľov na Facebooku, na Twitteri, na Instagrame. Pomôžte si navzájom. Som rád, že si bol, bola. Maj sa pekne zase pri nejakom ďalšom videu o matematike.